mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pokoj s vami. Otec arcibiskup, dovolte mi, aby som na úvod slávenia dnešnej eucharistickej obety vás čo najsrdečnejšie privítal tu v tomto našom chráme a v našom farskom spoločenstve. Sme naozaj veľmi radi, že ste prijali pozvanie a že dnes spolu s vami skrze vaše ruky, skrze vaše modlitby môžeme tu v tomto chráme vzdávať Bohu vďaky za všetky dary a milosti, ktoré nám v našom živote dáva. A o to viac, keď naša obec si pripomína 730. výročie od svojho založenia. Sväté písmo, ktoré je pre nás živým slovom, má slova pre náš život. A na jednom mieste sa píše: chváliť nám treba svätých mužov, chváliť nám treba sväté ženy. Ale my dnes chceme Bohu ďakovať určite za tie všetky predošlé generácie, ktoré sa pričinili o vzrast našej obce. Ale na prvom mieste chceme ďakovať tomu, ktorý naozaj vzbudzuje to dobro v nás. A to je Boh, ktorý je darcom každej dobrej myšlienky, ktorý je darcom každého dobra. Teda skrze vás, otec arcibiskup, vaše modlitby a obety chceme dnes Bohu ako farské spoločenstvo predniesť Bohu jednu veľkú vďaku chvály. Dovolte mi, aby som vo vašom mene aj v mojom mene privítal otca provinciála misijnej spoločnosti pátra Jozefa Novu. Dovolte mi, aby som privítal všetkých kňazov, ktorí prijali pozvanie, ktorí v predchádzajúcich rokoch tu slúžili ako správcovia tejto farnosti. Chcem ďalej privítať pána starostu s manželkou, pani riaditeľku základnej školy a v neposlednom rade aj všetkých vás, bratia a sestry, milá mládež, chlapci a dievčatá. Teda otvorme naše srdce, vložme naše ruky k Bohu a ďakujeme mu za všetky dary a milosti, ktoré nám každý deň dáva. Na ten úmysel, ako vďačnosť za veľkú históriu obce, obetujem túto svätú omšu. I vy sa k tomuto úmyslu pripojíte. Uznajme svoje hriechy, aby sme s čistým srdcom mohli sláviť sväté tajomstvo. Čítanie z knihy proroka Zachariáša. Toto hovorí Pán. Na Dávidov dom a na obyvateľov Jeruzalema vylejem ducha milosti a pokorných prosieb a budú hľadieť na mňa. A nad tým, ktorého prevodli, budú nariekať, ako sa narieka nad jediným synom a žiariť nad ním, ako sa žiari nad prvorodeným. Ten deň bude v Jeruzaleme veľký nárek, podobný náreku v Adadremone na Magetskej pláni. Ten deň bude otvorený prameň pre Dávidov dom a obyvateľov Jeruzalema na očistenie od hriechov a od nečistoty. Počuli sme Božie slovo. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Galanťana. Bratia, skrze vieru Kristovi Ježišovi ste všetci Božími synmi. Lebo všetci, čo ste pokrstení v Kristovi, Krista ste si obliekli. Už nie Žida ani Gréka, nie otroka ani slobodného, nie muža a ženy, lebo vy všetci ste jeden v Kristovi Ježišovi. A keď ste Kristovi, ste Abrahamovým potomstvom a podľa prisľúbenia dedičmi. Počujte Božie slovo. Moje oce počúvajú môj hlas, hovorí Pán, ja ich poznám a oni idú za mnou. Alleluja, alleluja, alleluja.
okupácia dievčatá a imperializmu. Pozorne čítame Sväté písmo, alebo pozorne počúvame predovšetkým evanjelia. Dozvedáme sa, že Pán Ježiš svoju vlast, svoju domovinu mal veľmi rád a poznal aj jej históriu. Predovšetkým mal rád to najbližšie okolie. Bola to Galilea. Volali ju záhradu Svätej Zeme. 215 rokov, ktoré generácie tu vieru príjmali, ale ju aj ďalej dostávali. I vy ste vieru prijali a Boží zákon a túto vieru odovzdávajte nasledujúcim generáciám, predovšetkým teraz tej najmladšej generácii. A keď neslávime 730 rokov histórie našej obci, pozeráme i do budúcnosti, prosíme o požehnanie pre nastávajúce 10-ročia storočia. Nech Boh požehnáva vašu obec a nech ona kvitne, zrastá a nech Boh natrvalo požehnáva. Amen. Milostivý Otče, zachovaj v milosti a zdraví nášho pápeža Benedikta, nášho arcibiskupa Alojza a jeho pomocných biskupov, aby horlivo slúžili Tvojej cirkvi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Otče, daj, aby celý svet spoznal Teba a toho, ktorého si poslal, Ježiša Krista. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, pouč svojich veriacich, aby si pre pozemské dobrá nezatratili dušu. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože, stoj pri tých, čo vo svete trpia pre Tvoje meno a pomáhaj im dobrom premáhaj zlo. Prosíme ťa, vyslíš nás. Otče, daj nám silu nasledovať Krista na krížovej ceste a prinášať drobné obete. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, požehnaj zdravím a svojou milosťou našu sestru Darinu, ktorá Ti ďakuje za 50 rokov života a jej rodinu. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože Otče, so svätým Petrom vyznávame, že Ježiš Kristus je Tvoj Syn. Vyslíš naše prosby a veď nás kráľovskou cestou kríža k slávnemu vzkrieseniu skrze Krista nášho Pána. Ježiš, krásne mám zlo, je se dostne na tiež.
lebo hoci Ty nepotrebuješ našu oslavu, predsa príjmaš naše vďaky, pretože nás nesmierne miluješ. Naše chvály nepridávajú nič Tvojej veľkosti, ale nám prispievajú k spáse skrze nášho Pána Ježíša Krista. Vezmite a jedzte z Neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri závkali, zdával Ti vďaky, dobrorečiu a dával svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a píte z Neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Prosíme ťa, Otče, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi. Tvojho služobníka, nášho pápeža Benedikta, nášho biskupa, tu prítomného Alojza, jeho pomocných biskupov Bernarda a Stanislava, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba a láskavo príjme k sebe dobrotivý Otče všetky svoje roztrátené deti.